V sobotu 22. augusta sa v Ladomerskej Vieske zastavil predseda Banskobystrického futbalového zväzu, aby darčekom potešil jedného z veľkých futbalových fanúšikov Michala Škriniara. Okrem predsedu Stredoslovenského futbalového zväzu Jozefa Paršu prišiel odovzdať darček aj viceprezident Slovenského futbalového zväzu Richard Havrila a funkcionári žiarskeho a ladomerského futbalu Ján Barniak, Ľubomír Škriniar a Marcel Huňady. Meno Škriniar je fanúšikom žiarskeho futbalu dobre známe. Michal pochádza z rodiny, kde sa život do značnej miery podriaďuje futbalu. Je totiž bratrancom z druhého kolena úspešného Milana Škriniara, ktorý hrá na poste obrancu či defenzívneho záložníka v drese Žiliny a ktorého redaktori portálu Fortuna Liga SK vybrali do top 3 najlepších hráčov do 21 rokov za uplynulú sezónu. Jeho fanúšik Michal Škriniar v sobotu už netrpezlivo čakal v obývačke rodičovského domu na svoj vysnívaný darček. Pretože máš rád futbal, mu fandíš, počúvam, že si dlhoročný a verný fanúšik futbalu, samozrejme máš aj prečo, buď hrdý na to meno, tak sme vďaka Jankovi si ťa dovolili cestou, ideme do Trnavy otvoriť ten pekný štadión, pozdraviť, popriať ti hodne zdravia a pri tej príležitosti mi dovol, aby som ti odovzdal zopár takých malých pozorností futbalu a predovšetkým tú knižku, ktorú údajne teda chceš mať a ja ti ju rád aj s venovaním odovzdávam. Ďakujem pekne. Všetko dobré, buď dlho zdravý a takto optimizme, nech sa ti páči. Aj tu máš zo pár vecí, takých futbalových, aj stredoslovenských, aj slovenských. Fanúšikov futbalu je na Slovensku veľa, preto sme chceli vedieť, prečo dali knihu práve Michalovi Škriniarovi. No, jednak teda môj dobrý priateľ Janko Barniak a dlhoročný činovník futbalu v tejto lokalite v Ladomerskej Vieske alebo Žiari ma nejakým spôsobom teda požiadal, že meno Škriniar dneska niečo znamená vo futbale. Samozrejme jeho rodina Milan Škriniar veľmi významný už dneska, aj keď mladý futbalista. No a keď som počul to meno, že teda nejaký Škriniar, v tomto prípade Miško, hej, by rád nejako mal našu publikáciu, ktorú sme vydali pri príležitosti 90. výročia vzniku futbalu na strednom Slovensku. Neváhal som ani minútu. No a s venovaním sme mu tú knižku prišli odovzdať. Počúvam, že je verný fanúšik futbalu. Nakoniec aj z tých prvých vied to vidieť, že teda naozaj futbalom žije, vyzná sa v ňom. Aj s nejakými malými suvenírmi Stredoslovenského a Slovenského futbalového zväzu. Túto povinnosť, naozaj milú povinnosť som rád splnil. No a ideme cestou do Trnavy, kde sa dneska otvára arena, tak sme využili tento priestor a tento čas, že radi sa s ním stretneme. Aký šport má rád? Fotbal, hokej, všetky, cyklistiku, všetko. A komu fandí? Trnave, Žiline, Ladomerskej Vieske. Aj keď Michal futbal miluje zo zdravotných dôvodov, ho hrať nemôže. Kvôli svojej veľkosti prežil komplikovaný pôrod a bol niekoľko dní v kóme a v inkubátore. Toto všetko zanechalo na ňom následky v podobe poškodeného zdravia. Napriek tomu okrem návštev a sledovania športových podujatí veľmi rád cestuje po Európe a nosí si odtiaľ suveníry. Okrem toho je jeho veľkou záľubou skladanie puzzle. Niektoré hotové obrazy rozvešala jeho mamina po stenách domu. Čestné miesto medzi jeho suvenírmi bude mať vraj aj darovaná publikácia Stredoslovenský futbal, ktorá bola vydaná pri príležitosti 90. výročia jeho založenia.